Dneska s vítam toto videa. Dneska to bude, že Broken Bones v Red Goals Team. Bude to o tom, že si budeme lámať kosti v tejto hre. A akože budeme si tam lámať kosti, že vraj. Tu som si čítal, že musíme si lámať kosti a za tie zlomené kosti si môžeme vylepšovať. Takže uvidíte v tomto dnešnom videu. Takže zapíname to. Tam máme play. Vidíte, máme 0 peňazí. Asi keď chápem, že tuto z tej jamy. Čo ide táto robiť? A usílame kosti. Ja si musím dať manuálko. Takto. Som to mal lepšie zobrazené. Si to aj vy lepšie videli. Vám ukáže, čo ste všetko majú zlomené. Sa to dostávate peniaze. Cash. Skúsime. Chcel by som skúsiť túto veľkú jamu. To bude trošku asi trvať. Kým sa tam dostane, lebo sa to šmíka tam. Tieto pánky. Keď to vidíte. Lezeme. Bacon, poď. Bacon. No maličký skôr. Videl som tu. Toto tu. Takže toto bude lepší skok. Keď to asi tak vidím. A to je nejaký bunker toto. Keď sa tu dalo skákať z toho. Skúsme toto tu. Toto asi trošku zabolelo. A mám druhý level. Aby ma zaujímalo, čo všetko si. Čakám si toto asi zmením. Aha, to takto ovládam.
že som si trošku to vylepšil. Ideme skúsiť teraz takto skočiť. No a táto hra je celá o tom, že si budete lámať kosti a zarábať si, zlepšovať si. Ale prosím vás, neskúšajte to v realite. Dostávate tú veľkú cash, to sa akože oplatí, ale toto bolo z dnešného videa všetko. Hádam, že sa vám toto video páčilo, takže nechajte like, odber a koment. A napíšte, že či to mám natáčať alebo nie.